Zprávy televízie Severka. Na programe druhej najvyššej futsalovej súťaže Open Ligy bolo počas tohto víkendu 5. kolo. Posledný celok súťaže futsalisti KSF Dox Žilina v ňom hostili predposledný prvý FSC Kanária tým Malacky. Žilinčania doteraz neúspeli ani v jednom zo zápasov a prvé víťazstvo si nepripísali ani v tomto súboji. Ďalší zápas, čo sme prehrali, nastúpili sme také okleštené zostave. Chýbalo nám 7 hráčov základného kádra. Chlapci sa snažili, nemôžem im uprieť snahu. Veľmi bolo cítiť dneska, že nám pomohol Ferko Brezničan na hosťovanie zo Žirafy, ktoré jeho bolo cítiť na tom ihrisku. No a dúfam, že v ďalších zápasoch sa to otočí a začneme už konečne vyhrávať. Domáci viedli v prvom polčase už 3-1, ale nedokázali tento náskok udržať. Do šatní odchádzali za stavu 3-3. Žilinčanom sa ešte podarilo v úvode druhého polčasu streliť gól na 4-3, ale potom prišla trojgólová séria Malaciek. Dve minúty pred koncom hrali Žilinčania bez brankára, ale podarilo sa im iba znížiť na konečných 5-6. Troška sme zaspali úvod zápasu, neviem čím to bolo, či to bolo tou cestou, ale stále sme, a hlavne tréneri, prizvukovali hráčom, aby dodržiavali to, čo sme si povedali v kabíne. A našťastie sme ku koncu prvého polčasu začali získavať prevahu, bolo viacej striel, získavali sme šance, a dali sme gole, čo bolo strašne dôležité, v minulých zápasoch sa nám to nedarilo. A tá druhá polka to bolo strašne náročné na nervy pre každého hráča. Súboj bol výborný, síce hrali dva posledné mužstva, ale myslím, že sa nemá ani jedno mužstvo za čo hanbiť. Tri góly za domácich dal Tomáš Kincl. Po jednom pridali František Brezničan s Dominikom Ostrákom. Z hostí sa strelecky darilo Markovi Lorincimu, autorovi 4 gólov. Po jednom dali Pavel Matejov a Jakub Hitmar. Vyrovnaný zápas s tým, že mali sme viac šancí a oni to mali viac šťastia pri tých strelách, ktoré sa nejakým spôsobom odrazili do tej brány. Nám sa to nepodarilo, nedarilo sa nám. No a bolo to iba o šťastí. Futsalisti žilinského Doxu sú po 5 kolách na poslednom, teda 6. mieste tabuľky. 5. Malacky sa bodovo dotiahli na 4. Trnavu. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.